deň, milé dámy, vážení páni. Máme pre vás naozaj veľmi zaujímavý rodinný dom v centre okresného mesta Čadca. Je práve za mnou. Tých výhod je viacero. Je od pošty nejakých 180 metrov vzdialený, čiže pešo máte vlastne do centra mesta všetko pokope. Sú tu všetky inžinierské siete, je napojený na plyn, verejný vodovod, verejnú kanalizáciu, samozrejme elektrika, k tomu ešte fotovoltaické panely, takže to výrazne šetrí takisto náklady na elektrickú energiu. Zhruba 900 m2 je zaujímavých nielen preto, že tu máte dostatok parkovacích miest vlastne v centre mesta, vpredu, minimálne 4 auta sa tu zmestia, ale aj nado mnou je vlastne terasovite usporiadaný pozemok, hoci je teda v kopci, ale veľmi šikovne urobený, kde je vlastne altánok na opekanie, na grilovanie možnosti sú a samozrejme aj vyvýšené záhony a podobné vychytávky si urobí doma. Samotný domček je 8x8, dvojpodlažný, ako vidíte, a samozrejme je vnútri aj krb, takže je to ďalšie médium tepelné, ktoré môže usporiť náklady na prevádzkovanie domu. A samozrejme, myslím si, že aj dve kúpeľne hovorí jasno reč o vecka, tak aby určitý ten komfort bol zachovaný. Domček má zhruba 14 rokov, takže by sme mohli ho stále ešte skôr ako nový. S tým, že máme tu samozrejme aj pivničku, máme tu aj zázemie vzadu, nejakú možnosť letnej terasy, respektíve možno na využitie výrivky. Takže máme tu, ako vidíte, doslova atmosféru ako na dedine, ale pritom málo kto má krásny výhľad na väžu kostola, mestský úrad a zároveň aj napríklad na slovenský dvojkríž na Capkovom vrchu. Sme tu pre vás v Holešťakeckej reality. Poďte sa pozrieť na túto nehnuteľnosť. Pekný deň.